Počúvate podcast Tvorba pre radosť. Spomienky z detstva. Keď som bola dieťa a bývali sme v Banskej Štiavnici, trávili sme vonku takmer celý čas. Boli to krásne dni, týždne aj roky a veľmi rada na ne spomínam. Na našej ulici bývala aj pani Veningerová. Bola to staršia dáma, veľmi príjemná a pokojná. Občas som k nej chodievala na čaj. V oknách mávala kvety a často zametala chodník pred domom. A ja som ju ako dieťa napodobňovala. Tiež som si zobrala metlu a zametala som našu ulicu smerom hore až k botanickej záhrade. Dnes sa možno niekomu zdá zvláštne, že dieťa zametá ulicu, ale vtedy to bolo úplne normálne. Ľudia boli viac spolu, rozprávali sa na ulici, pomáhali si, deti sa hrávali vonku a život sa neodohrával iba za zatvorenými dverami bytov a domov ako dnes. Naša ulica bola do kopca, takže v zime sa z nej stala jedna veľká sánkárska dráha. Sánkovali sme sa až dole smerom k námestiu ku budove, ktorú sme volali Hríb. Zimy v Banskej Štiavnici boli nádherné. Dodnes si pamätám tie zasnežené ulice, svetlá v oknách a silvestrovské večery, keď sme sa s rodičmi prechádzali mestom. Nebolo toľko hluku ani chaosu ako dnes. Človek sa cítil bezpečne. My deti sme sa hrávali celé dni vonku s bratrancom Erikom, Norbertom a Ľubošom, s mojou sestrou Darinkou, bratom Jarkom a kamarátom Milanom sme tvorili veľkú partiu. Hrali sme sa na indiánov v botanickej záhrade, bicyklovali sa, chodili na výlety na Sitno alebo ku Klingeru. Vtedy bolo úplne normálne, že deti odišli ráno z domu a vrátili sa až večer. Dnes by som už asi nemala taký pokoj v srdci, keby moje deti trávili dni takto voľne. Raz v zime som sa pošmykla na ľade a zle som dopadla. Narazila som si pravú ruku a musela som nosiť sadru. Bola som z toho veľmi smutná, pretože som sa nemohla sánkovať s ostatnými. Ale môj ocko vymyslel úžasnú vec. Zo starej kolobežky odmontoval kolieska a namiesto nich pripevnil malé lyže. A tak som sa mohla bezpečne šmýkať spolu s ostatnými deťmi aj ja. Dnes si uvedomujem, koľko lásky bolo v takých obyčajných veciach. Okrem školy som chodievala aj do ľudovej školy umenia na klavír a hudobnú teóriu. Hrať na klavíri ma bavilo, ale teóriu som nemala rada vôbec. A keďže som mala poranenú ruku, párkrát som vynechala hodiny klavíra. Lenže potom som si povedala, že keď už nejdem na klavír, nepôjdem ani na teóriu. Doma som však rodičom povedala, že do školy idem normálne. A tak som namiesto hodiny teórie chodievala ku kamarátke Kamile. Lenže raz moja mamka prišla na rodičovské združenie do ľudovej školy umenia a pani učiteľka povedala: My tu žiadnu Karolínku na teórii nemáme. Vtedy sa všetko prevalilo. Pamätám si, ako mi bolo trápne. A ešte viac preto, že som sa potom hanbila do tej školy vôbec vrátiť. Dokonca som raz presvedčila aj môjho bratranca Erika, aby nešiel na teóriu so mnou. Ocko sa ma pritom doma úplne vážne pýtal: A čo sa teraz učíte na tej teórii? A ja som odpovedala: Basový kľúč. On sa na chvíľu zamyslel a povedal: Zaujímavé, tak dlho sa učia basový kľúč. Dnes sa na tom už smejem. Nakoniec ma mamka jedného dňa zobrala do školy osobne. Vošla som dnu celá nesvoja a pani učiteľka povedala: Aha, tak ty si tá Karolínka.
Odvtedy som už poctivo chodila aj na teóriu, aj na klavír. A napriek tomu všetkému som školský rok dokončila s pekným hodnotením. Možno aj vďaka tejto malej detskej príhode som pochopila jednu dôležitú vec. Keď človek urobí chybu alebo začne niečo skrývať, postupne sa to nabaľuje a človek sa do toho zamotá stále viac. A pravda si nakoniec aj tak vždy nájde cestu na povrch. Ale dnes sa na tú malú Karolínku nehnevám. Bola to len obyčajná dievčenská duša, ktorá sa chcela viac sánkovať a hrať vonku, než sa učiť basový kľúč.